Pezinské kultúrne centrum pripravilo v sobotu 22. októbra tvorivé popoludnie pre deti s názvom Magický lampášik. Tvorivé dielne sú zamerané teda najmä k tomu, aby deti rozvíjali svoju fantáziu a kreativitu. A keďže je teraz to jesenné obdobie, tak sme zvolili tému tých lampašikov, pretože vlastne ručne vyrobený lampašik svieti predsa najlepšie. Deti, ktoré prišli do kultúrneho centra, mali možnosť skutočne popustiť úzdu svojej fantázii a vytvoriť lampášik podľa svojho gusta. Pre deti bolo pripravené aj divadelné predstavenie Kapitán Kotvička. Môžete zažiť dobrodružstvo, na ktoré nikdy nezabudnete. Môžete nájsť najväčší poklad sveta. Čože? Kamaráti, chceli by ste nájsť najväčší poklad? Zlato, striebro, peniaze, diamanty, to by bol život. Z toho ostrova potom pôjdeme na nejakú ľadovú horu, tam bude asi trošku zima, nevadí. Odtiaľ potom pôjdeme za bojku, to znamená na hlboké more, a spoza bojky sa musíme dostať sem, k tomuto červenému krížiku, to znamená, že tu je poklad. Na veselí, na morníkov, búrka nikdy neľaká. Keď kormidlom zatočíme, ostrov je hneď pred nami. Za pokladom vyrazíme, tak zamerte veslami. Súčasťou podujatia bolo aj uspávanie chrobáčikov v Zámockom parku, ktoré pripravilo Centrum voľného času. Deti si tu mohli čisto z prírodných materiálov vytvoriť pre chrobáčikov postielky, ktoré následne uložili pod stromy v parku a vybrali sa na lampiónový sprievod. Tvorivé podujatie pre deti pripravuje Pezinské kultúrne centrum aj v decembri. Práve počas teda vianočných trhov budeme mať aj my kreatívne vianočné trhy tu v Dome kultúry Pezinok a v rámci toho si budú môcť deti vyrobiť ozdôbky na vianočný stromček. Viac z tvorivej atmosféry z podujatia Magický lampášik si môžete pozrieť ešte v záverečnej rubrike Bez komentára.